Čaute, čaute. Takže nachádzame sa na futbalovom ihrisku Sklené, ktoré bude patriť druhému kolu Trails in Turiec s názvom Sklené sa hýbe. Beh 3 krajmi 21, 14 a 7. Poďme na to. Jeden z najkrajších bonusov, Bravová skala, point, dotkneš sa a jedeš naspäť na trasu. A tí, čo budú mať chvíľku, tak pár metrov ďalej vás čaká takýto krásny výhľad. Tu sa cesty rozdeľujú, 14 a 21 pokračuje rovno a 7 odbáča dole a smerom po lúkach do dediny. Kilometr, občerstvovacia stanica, 14 doľava, dole po doline rovnej a 21 pekne dohora. Takže tu sa cesty rozdeľujú, 14 doľava a 21 hore doprava. Vamos, arriba! Takže po ľavej strane prístrešok 9,7 km a hajde hore po červenej. Takže sedlo pod Vysokou. Hajde po červenej hore. Pozor, pozor, vracame sa do miesta, kde schádzame z červenej, a tu sme prichádzali, vracame sa naspäť na trasu a hajde na občerstvovaciu stanicu a jo. Takže druhýkrát prichádzame na občerstvovaciu stanicu, teraz to je ale 14,6 km a už nepôjdeme hore, ale pekne sa napojíme, kaďaľ ide 14 a hajde rovnou dolinou do finále. Pozor, pozor, hlavná cesta. Odbočka doľava, drž sa po ľavej strane. Jo. Kilometr sme tam. Sklené sa hýbe, beh 3 krajmi 21, 14 a 7. Tak mohli ste vidieť predstavenie trasy 21 a samozrejme aj 14. 7, to bude pekný taký lajtiček. Takže nech sa páči, ste všetci pozvaní
na tú super akciu. Sklené sa hýbe, tak poďme sa hýbať.